Mne sa páči to, ako vlastne v istom veku sa hráme na starších. Áno. Keď sa chceme dostať a hneď ako sa tam už konečne dostaneme, tak začneme sa hrať vlastne na mladších, lebo Spálne, koľko by si mi typla rokov, čo? Majo, vyzeráš super, už som ti to nezhovorila. Áno, aj ty, ale... aj ty. Trošku sme sa zapotili, vysušíme šikovno. Kto sa potí? Režia. A kde? Je to neuveriteľné. To sú tie spomienky, oni sa vyplavujú. Hore pozri? Zavri. Hore pozri, zavri. Dobre. Ticho. Pozor. Ja preskočím prepovačky, pôjdem teraz rovno na najúbnejší film, reálne majú potom to. Dobre, a dohovorím toto kino. Toto je link, dohovorím kino a... Čo zvíte teraz? Áno, áno. Ja začnem toto starnutie do a dám tu... Áno, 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 jasné. Tak, držím formu. A teraz povedz, koľko ti typujem. To bol pán Boh sám, pán Boh. Už sa má otepliť. Už bude dobre. Toto si robila tej malé vaneske? Toto? Áno. Díky, čak. Môžeme rovno pokračovať. Môžeme rovno pokračovať na strih. Prepudrovať. Ale. Zase sa mi vyplavili spomienky. Môžeš to tu celé nechať. Mám tá košela. Spodné prádlo, čo? Ježiš, pardon. Ja, on je v tom teplúčku asi, ale zase... Ale. Ale. Ale vieš, ten gobelin to nepustí. To neprepočíš. No, počkaj, sa zoblačieš. No, dievčatá. Pritom nebude. To nevyvetráte týždeň. Sa zlako, že ja sa nepotím, že ja už som mŕtvý. V podstate len o tom neviem. A potím sa, že žijem. Ale ináš, to je dobré poznanie. Potím sa, teda som. Filip, kedy ste rozprávali, boli na nejakej túre. Išli hore, že chlapi, taký som unavený, ani nohy si necítim. Ale my ich cítime, ukáď sa opláchnu do potoka. Pekne sa dotlieckame, vydýkame.